Špeciálne upravená trať dlhá približne 300 metrov. Jazdci na bicykloch BMX a obrovská chuť jazdiť. Aj takto vyzerá tréning športového klubu Bike Racing Slovakia v interiérovej hale na okraji mesta Martin, ktorý tu funguje 5 rokov. Je to Bike Racing Slovakia, to znamená, zahrňujeme nielen BMX, snažíme sa tie deti viesť k bicyklovaniu ako takému. Takže, ale prioritne sme zameraní na bicross BMX, čo je olympijský šport. Takže členov v klube je cez 30, okolo 35 detí, je takých 30 detí aktívnych, ktorí pravidelne chodia trénovať. Máme tréningy 3-krát do týždňa. Filip Čilík je vynikajúci športovec a bronzový medailista z majstrovstiev sveta. Sám sa neustále zúčastňuje prestížnych svetových súťaží a chce, aby sa v tomto adrenalinovom športe rozvíjali aj talenty martinských detí. Pandémia a zavreté telocvične ho naštartovali, aby postavil pre ďalších malých nadšencov bikrosových športov, ktorých je v klube približne 35, dráhu plnú skokov, zátočiek či trojvln. Deti tak majú možnosť trénovať a pripravovať sa na rôzne súťaže. 5 rokov sa zúčastňujeme tej najvyššej slovenskej súťaže. Máme v klube aj majstra Slovenska Matúška Štrbíka v kategórii, myslím, že 10 ročných. Aké je to byť majstrom Slovenska? Je to skvelý pocit a dúfam, že ho obhájim aj tento rok. Čo je najťažšie na tomto športe? Najťažšie si myslím mať dobrú tú balanciu a nespadnúť a vlastne sa vyrovnať aj s tými psychickými pocitmi, aby tam nebol taký stres alebo nejaká nevoľnosť. Najskôr máme rozcvičku, potom jazdíme vlastne na tých hopinách a niekedy máme aj stretching, ako potom už sa znova rozcvičujeme. Ako si sa dostal k tomuto športu? No, ja som mal kamaráta pôvodne takto a on mi to poradil, keď sme boli ešte mali tak 6-7 rokov a potom sme to začali robiť. Čo tu všetko robíte? No, jazdíme, potom skáčeme a niekedy štartujeme. Trénujeme strašne veľa vecí, no dá sa tu strašne veľa vecí natrénovať, je tu kopu toho, čo som sa ešte nenatrénoval. Skúšame skoky, po zadnom kolese prejsť nejaké hrby, zátačky, štarty, je to dosť veľa, čo sa dá natrénovať. A myslím si, že je to super, podmienky tu sú. Toto je jeden z našich najmenších jazdcov. Volá sa Maroško, či sa voláš? Ako sa voláš? Povedz. Maroško Murín. Maroško Murín. Jeho otcino takisto jazdí na bicykli horskom, z jazdí však. A Maroško má, koľko má rokov, Maroško? 4 roky. A videli ste, ako krásne jazdí. Takže toto je náš jeden z tých najmenších bike racing Slovakia jazdcov tu v Martine. Všetky deti sú veľmi aktívne a v rebríčkoch na pretekoch sa umiestňujú v prvej osmičke najlepších jazdcov. Viac o tomto rýchlom športe na malých kolesách vám prinesieme v útorkovej relácii zo športovej kuchyne.